Je 21. jún, deň letného slnovratu. Vitajte pri najnovších správach. Na dvojdňovú návštevu našej krajiny pricestoval kubánsky prezident Miguel Díaz-Canel Bermúdez. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že Srbsko je pripravené, aby sme spolu s kubánskymi priateľmi pomohli pri dovoze a vývoze potravín a navrhol, aby sa obnovil zmiešaný medzištátny výbor, ktorý vlastne už 15 rokov nefunguje. Do výboru by boli zapojení ľudia z rôznych ministerstiev, aby našli spôsoby a cesty spolupráce v oblasti športu, zdravotníctva a technológií. Kube sa výborne darí v oblasti športu a naši experti zo zdravotníctva prejavili veľký záujem o kubánske lieky, spreje či vakcíny. Povedal to Vučić na spoločnej tlačovej konferencii s prezidentom Kuby. Ide o prvú návštevu kubánskeho prezidenta v našej krajine po vyše 40 rokoch, pričom Srbsko je Kube vďačné za podporu týkajúcu sa otázky integrity Srbska. Na plenárnom zasadnutí delegácií oboch krajín boli dnes podpísané dve bilaterálne dohody, a to dohoda o zrušení víz pre držiteľov diplomatických pasov a memorandum o porozumení o spolupráci v poľnohospodárstve. Vučić dnes rokoval aj so šéfom alžírskej diplomacie o posilňovaní bilaterálnych vzťahov. Na stránke Budúcnosť Srbska uviedol, že s ministrom zahraničných vecí a diaspory Alžírska Ahmedom Afatom hovorili o dodatočnom posilnení už aj tak výborných vzťahov. Srbsko a Alžírsko sú zviazané tradičným priateľstvom a spoluprácou trvajúcou niekoľko desaťročí. Dohodli sa spoločne pokračovať v práci na posilňovaní ekonomických vzťahov, obchodnej výmeny a vo všetkých ostatných oblastiach dôležitých pre obe krajiny. Včera sa v Belehrade uskutočnila slávnostná recepcia na začiatku týždňa príležitosti Európskej únie, ktorý zorganizovali delegácia Európskej únie v Srbsku a vláda Srbska. Na recepcii sa zúčastnil aj veľvyslanec Európskej únie v Srbsku Emmanuel Joffre, premiérka Ana Brnabičová a tiež predsedovia národnostných rád národnostných menšín. Medzi nimi bola aj predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková. Týždeň príležitosti Európskej únie trvá od dnes do 26. júna a je to výborná možnosť, ako lepšie spoznať dostupné eurofondy a ako účinnejšie zrealizovať mnohé idei. Zasadnutia a diskusie sa konajú v troch mestách, v Belehrade, Novom Sade a Niši, a hovorí sa o oblastiach hospodárskej, podnikateľskej, o vzdelávaní, mládeži, športe, kultúre, médiách, o miestnom rozvoji, zelenej transformácii, poľnohospodárstve a podobne. Ako zverejnil podnik Elektrodistribúcia Srbská, zajtra 22. júna v čase od 8.30 do 14. hodiny nebudú mať dodávku elektrickej energie užívatelia v Surduku v uliciach Cára Lazara, Partizánska, Sone Marinkovič a Ráde Smude. Dnes začala tzv. Malá matura pre všetkých úosmakov v Srbsku. Potrvá do piatka, pričom dnes úosmaci riešili test z materinského jazyka, zajtra z matematiky a v piatok zo zvoleného predmetu. Výsledky budú zverejnené 25. júna o 8. hodine ráno na portáli Moja stredná škola. Po 8 mesiacoch od začiatku projektu včera podvečer bol oficiálne otvorený tzv. Park Gymnazialac, ktorý sa nachádza za budovou strednej školy. Úpravu parku iniciovali bývalí aj súčasní žiaci gymnázia, pretože priestranstvo za školou bolo dlho neupravené a nevyužívané. Dnes si tu môžu nielen stredoškoláci, ale aj ostatní občania posedieť a oddychnúť si v príjemnom prostredí. Vo včerajšom programe vystúpili žiaci hudobnej školy pri kultúrno-umeleckom spolku Nikola Marinkovič Mitanče z Belegiša, tamburáši ľudového orchestra KUT Branko Radičevič. V rámci programu bola aj tombola a občerstvenie. O zmenu parku sa postarali aj samotní žiaci, aj lokálna nadácia Stará Pazova a pomohli aj početní donátori. Ideja vznikla od terajších žiakov gymnázia a bývalých žiakov gymnázia, preto sa aj tento projekt volá Gymnazialac. S pomocou lokálnej nadácie sa zozbierali peniaze, aby sa toto všetko zrealizovalo od donátorov rôznych, boli tu firmy, veľké firmy, menšie, členovia tejto spoločnosti našej, tak dosť tu bolo účastníkov, niekto sa zúčastnil peňažne, niekto materiálne, tak
ali ideja veľmi pekne zažila. Tieto murali robili spolu jeden umelec, spolu so žiakmi, ktorí sa taktiež chceli zúčastniť, a aj oni svojim štiecom dali svoju ako pečiatku na tento mural. Viac o tomto projekte a krásnom novom parku sa dozviete v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás. V ekonomicko-obchodnej škole v Starej Pazove majú v tomto školskom roku 110 maturantov, ktorí si vybrali jeden z piatich študijných smerov. Včera mali v sále Bielej budovy slávnostný večierok, ktorý uvítacími slovami otvoril riaditeľ školy Vladimír Marinkov. Žiačkou generácie sa stala Daniela Pavlovičová z Golubiniec z odboru ekonomický technik. Športovcom generácie sa stal Ognen Babič z odboru finančný administrátor. Nositeľmi VUKovho diplomu sú Andrej Simendič a Katarína na Gubečková, obaja bývalí žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Tí na početných súťažiach dosahovali skvelé výsledky. Andrej ďalej plánuje študovať právo v Novom Sade a Katarína by chcela ísť na ekonomickú fakultu do Belehradu. Riaditeľ školy aj triedni profesori zaželali všetkým mladým maturantom veľa úspechov v ďalšom živote. Spomenieme ešte jednu staropazovskú strednú školu a maturantov, a to z technickej školy v Starej Pazove, ktorí dnes v sále Bielej budovy prevzali diplomy a tým ukončili jednu dôležitú životnú etapu. Technická škola má v tomto školskom roku 140 maturantov, 8 z nich skončilo stredoškolské vzdelanie s výborným prospechom. Za žiačku generácie bola zvolená Sára Čmelíková, ktorá počas celých 4 rokov bola výbornou študentkou a na viacerých súťažiach získala vynikajúce výsledky. Napríklad z republikovej súťaže z grafiky si odniesla prvú cenu. Ďalej by chcela študovať na Vysokej škole grafického dizajnu v Belehrade. Riaditeľka školy Zorica Kešeľová bola veľmi spokojná s touto kreatívnou generáciou a v mene celej školy im zaželala do ďalšieho života len to najlepšie. Pozvánka na koncerty klasickej hudby. Zajtra sa v aule divadelnej sály v Starej Pazove budú konať ďalšie z cyklu koncertov. O 19. hodine vystúpi s hrou na gitare Uroš Mandič z triedy magistra Ľubinka Laziča. A rovnako zajtra na rovnakom mieste sa o 20. hodine predstavia Zorica Opačičová s hrou na klavíri a Radko Borovac bude hrať na tambure. Vstup na koncert je voľný. Dnes je letný slnovrat, astronomicky prvý letný deň, a to znamená, že v kalendári oficiálne začína leto, pričom tento deň je najdlhší v roku a noc najkračšia. A po tej najkračšej noci sa prebudíme do horúceho dňa. Ráno teploty okolo 21 stupňov a cez deň vystúpia maximálne na 35. Slabúčký vietor zafúka z juhozápadu. A kto má meniny vo Vojvodine v týchto dňoch, hneď sa to dozvieme. Dnes sú to Alois a Blanka, zajtra Paulína a Maruša. Správy v prvý oficiálny letný deň končia. Príjemný zvyšok letného večera. Majte sa pekne.